Bežím. Počkaj. Nebežím, akcia. Vidíte ma? Máš naopak kufor? Nás? Nevadí, otoč ho. To si nikto nevšimne. To si nikto nevšimne. Kika, nerozvalí sa, poď si vybrať prvú poličku. Počkaj. Musíš na akciu až. Až na akciu. Prečo tam nemáš nadstavené tú onu? Či to je moja? To je tvoja. Či, dobre, nevadí, tak hádam to je za ostré. Počkaj. Je to ostré. Ja neviem, počkaj, teraz si ma zmiatol. Sorry, počkajte. Teraz vezmete. Pozri sa na to. Je to zastavené. Hej, je to. Dobre, Zinko, okej. Dobre. Set. Akcia. Počkaj. Dobre, už môžeš. Sa mi ruka pošpikla. Trošku sa jej ruka pošvikla, ale akože... Bežím. Počkaj! DOP dostal možnosť držať kameru, tak to nevie. Bežím. Bože, postižko, idem. Počkaj. To bolo v 68. a otca spoznala až o 3 roky potom. Iliony, poďme ešte raz. Nie. Ideme. 9. august 1800. Nie. 1900. 1800. Nevedí aj tak, Ale dobre, akože to bolo. nešli. To celé nie. Stop, áno. Výborné. Bežíš? Počkaj. Čo tam je, ja hovorím, tá tvoja. Neviem. Tvoja mama sa nezdá, dobre, pohode, viem. Počkaj, dáme takto svetlo, počkaj. Lebo mama mi to nikdy nebola dovolila. No a tak. to nebolo dobré. Áno, a Vyššie. Nebola dovolila. skús to držať vlast, bože, bežíš? Bežím. By mi to nikdy nebola dovolila. Pardon, ja som zavodla, poďme ešte raz. Tvoja mama sa nezdá. Akcia, stop. Počkej. Počkej. Nie, to bolo, nie, ja viem, to som len hrala, ale až moc som natiahla pauzu. Pardon, ešte raz. Stop. Hej, ne, ja mám ešte repliku. Ježiš, prepáč. Dobre. Takže zatiaľ máme byť ticho. Čo sa dialo? Nechal tu mamu. Čo sa stalo? Vidno ťa. Tak ja obidem normálne, že do zadnej miestnosti. Poď sem. A môžem poď sem. Dobre, tak poďme sem. A počujem. Tak no. Smejete. Taká bola, ale neviem.